Takže čaute ľudia, my sme Crazy Brothers a my vás vítame u nového videa z World of Tanks. Tentokrát to bude s Headserom. Budeme sa snažiť neprehrať a poďme na to. Dúfam, že na tom tam hodím nejaké dobré tanky. To dúfam. Dúfať môžeme, ale je to marné. Himmelsdorf. No takže, neviem. Dobre. No, tak. Skúsim nezdochnúť. Ale ne. Kam ideme? Tak poďme hore, ne? Chcel by som... Moment, mám najhoršie dielo, takže to nebude moc ľahké. Ja inak fakt. Potom asi hore nejdem. Ale myslím, že pancier to má dobrý. Pancier, fajn, no. Pozri niekoho do chaty. Teraz nie. Komentuj to aj. Tak. Že by sme sem. Tu dáme to kopeček. Kopeček. Ale že by sme mali kampiť. Keďže sa nikto nejde, tak ideme, Mati bude pomôcť. Aj keď ja neubrali a tá dvojka tam teraz všetko bude schytávať ako inak. A tie dvojky by aj tak nič nemali ubrať. Samozrejme nič nevidím. To je normálne. To bol dobrý zásah. Vlastne to zabolí, keď to tam napálíš proste, keď sa vystrčí a to zle zahral. Ja sa bojím, že trafím svojho, to nebude. No, tá dvojka to zle zahrala, pretože... Nezahrala to zle, ale blbo sa postavila, lebo ja tomu Headserovi chcem napáliť. Klasika. Tuto zle trafil. Klasika netrafím. Pozor na svojho. Ideme stráčky na neprerazí. Ale myslím, že ani on teba by ma nemal. On ma neprerazí, ale... To bolo tesné. Úplne no. Tá dvojka tam... Takže ideme sa asi otočiť. Dobre, zatiaľ máme 1 kill. No len bojím sa, že teraz ma zabijú henty 4, čo sú na kopci. Traja. Teraz mi náleží. No ding, dobre. Neviem, kto ho zabil. Artina. Artina, no tak ale... Pomohla nám, ale... No, nedali by sme ho, to jasné. Mohli by sme ešte tú Činukaj na ňu ísť, čak už je posledná, tak... No, oni ju dovtedy zabijú. No však Artina. to už sme týmto pádom To je tá vyhrali. Artina, no. 15-6, myslím, že pekne. Tak, celkom dobre, no. Adam, tak, a
teraz si dáme ešte jednu bitku s týmto tu tančikom. Skúsim sa pozrieť, či si nemôžeme vylepšiť to dielo. Motor si môžeme vylepšiť. A motor mi je teraz napred. Tak, poďme ešte jednu bitvu. Dobre, ešte jednu bitku si dáme. Zase taká blbá. Ne, tu je... Aha, dobre, iba my máme to OI Exp. Lebo to je dobrý tank. Kde máme OI Expa? Exp. Nie. Tu je. To je obrovské. Ako vidíte, ono je to také obrovské. To je trikrát také ako... No, je to najväčšie. Koľko tam žilo to? No, aj najviac. No. A to je celkom dobrý prémiový tank. No, to dielo je dobré. A pancier zozadu. On ide vlastne zadkom. Vlastne. Keď on ide zadkom, tak je podľa mňa má lepší pancier. Niekedy vzadu ako vpredu. Že povedz, ty čo tu chceš? Som máš starý. Myslím, že toto by mohlo spraviť väčšie problémy táto bitka. Ale mohli by sme to zvládnuť. Keď sa budeme poďme sem. Len nevýhoda je to, že proste nevieme, kam máme ísť, lebo kam idú tie pečky a... No, skôr dielo. Nemáme To dobre. to dielo, no. Ale toto dielo je ešte celkom Ak našetríme veľa skúseností cez túto bitvu. Toto dielo je ešte celkom dobre na tie pečkové tanky, ale na také malo opancierované, tak to už nie je niečo iné. A tí vole, oni sa tak dobre rozostavili, akože... Ja tu čo mám robiť, ha? Ja tu nič nevidím cez nich. Blbec. Ja to dnes razí tohto tu. To do prdele, vypadni. Blbeček. Na čo tam strieľajú všetci? Mohol by som vedieť. Aha, dobré miestočko. Len pekne je nevýhoda, že by ste mohli napaliť pekne do vaničky. Pravda. Tak si ju troška nahneme. Čo myslíš teraz už? Ne. Až na to, že tam nikto není. Možno tam vzadu až. Už ma to nebaví sedieť na riti. Poďme na tú M4. Ja je M4, bože. To ne. Aha, teraz keď nekempím, je tam. Človek nepochopiť. To som dala asi peknú tesnatku predtým, že? Vyhrávame 6-3, ako ste si mohli všimnúť. No, to je 34. Myslím, že s tou KV jednotkou budú trošku zabije. väčšie problémy. Pozor, tam je takto. On by ťa nemal preraziť. Mne sa zdá, že to je teda A20, čo tu je, nie? No, to je 34, tam ma prerazí. Ale ja ju zabijem. Ja sa bojím toho kavečka. Artina, ty vole, to si videl, ten bielička nejaký. To horí náš tank, tak nevidíme moc dobre. To vidím. Matilda. Dobre, záverečnú bitku zdáme s Wolverinom. Nie. Teraz tak zatiaľ ľudia čauko a my sa s vami lúčime. Poďaká!